Dobrý deň, prajem. Dovolte, aby som vám predstavil Majku Felixovú, reprezentantku piešťanských Čičahov v basketbale a takisto slovenskú reprezentantku, ktorá mala ťažký úraz vonkajšieho členku, kde došlo k roztrhnutiu šlachy. Táto bola zoperovaná v Košiciach, kde bola prevedená plastika tejto vonkajšej šlachy a zároveň artroskopia celého členkového klubu. Bola tam daná plastika štep z hlasného kolena, spod kolena bol zobraný ten štep. Bola daná sádra na 6 týždňov. Po 6 týždňoch bola daná sádra dolu a pokračuje intenzívna rehabilitácia spojená s lokálnou kryoterapiou. Majka denne dochádza minimálne raz k nám na oddelenie na prevedenie lokálnej kryoterapie. Začíname podávať lokálnu kryoterapiu daným prístrojom na postihnuté miesto. Prevádza sa to plynným dusíkom zo vzdialenosti 10 až 15 cm po dobu trvania 3 až 5 minút, záleží od rozsahu poškodenia. Počas prevádzania upozorníme pacienta na štípanie alebo pálenie, na základe čoho upravíme vzdialenosť hadice od pokožky, pretože prach citlivosti u každého klienta je iný. Pokračujeme podávaním lokálnej kryoterapie daným prístrojom na reznú ranu, kde bol zobraný štep na prevedenie plastiky členkového klubu a zároveň podávame lokálnu kryoterapiu na vnútorný pozdĺžný bočný kolenný väz.